Rim-free alebo bez plachovacieho kruhu. Zdvihnite poklop a spoznajte rozdiel. Žiadny záhyb znamená žiadny úkryt pre nečistoty. Brilantné. Výhody, ktoré prináša novinka Rim-free, sú jasné. U štandardného WC sa milióny baktérií môžu ukrývať pod splachovacím kruhom. Sú neviditeľné a veľmi nehygienické. Ale bez splachovacieho okraja sa nemajú kde ukryť. To vytvára WC z Rim-free ultra čisté a ultra hygienické. Tak jednoduché to je. Dve trysky výdatne oplachujú vodou ergonomicky tvarovanú WC misu presne pod takým uhlom, aby dochádzalo k tichému a efektívnemu oplachu. Vynikajúci výsledok splachovania sa prejaví vždy. A žiadny splachovací kruh znamená veľmi ľahkú údržbu. Stačí jednoducho pretrieť handričkou a mysa je žiarivo čistá. WC bez splachovacieho kruhu Rim-free je možné účinne použiť pri splachovaní 4 a 2 litre alebo 3 až 6 litrov. Ušetríte až 60% vody. A mysleli sme aj na dizajn. Vďaka modernému vzhľadu, ktorý sa hodí do každej kúpeľne, WC bez splachovacieho kruhu nájdete pri sérii Icon, Renova, číslo 1 a For You. Samozrejme vždy s odpovedajúcimi umývadlami a kúpeľňovým nábytkom. Nové WC bez splachovacieho kruhu od Keramagu, jednoduché, ale brilantné.